Takže čaute ľudia u dnešného videa a dneska vás tu vítam pri Geometry Dashi znova a máme tu level I Spy. Je to easy démon, už som ho celkom hral, mám na ňom 61%, ale tak chcel by som na ňom dať kúsok viac aspoň v tomto videu, takže môžeme sa skúsiť na to pokúsiť to dať, takže môžeme ísť na to. Ale toto video bude celkom krátko, no nič, tak prvý pokus mínus, nevadí. Musíme dodať. Dobre naučiť, ak máme to. No dobré, tak som to trošku tam pokazil, mohol som ísť ďalej, ale tak nevadí, idem ďalej. To mi nevychádza. Ale veď tam, ja som išiel opačne. Ja som to mám ísť opačne, ale išiel som tam normálne chodím. A vlastne preto, že sa vám ten minulý diel dosť páčil, dali ste na ňom veľa zhliadnutí, aj lajkov, aj komenty tam boli. Takže teraz točíme znova. Tak, no nič. No a vlastne chcel som natočiť ďalší level a tento mi prišiel ako najlepší, keď ho mám rozoberatý. Takže ja teraz strašne zberám. Že to teraz pôjde. No nič. No to bolo jasné, že tam zomrel, lebo tam som klikal skôr, no nič. No tak to som teda zabil, ja som to zvládol a potom som to úplne pustil, no tak to som teda robil. No tak nič, ja to končím, no nie, ešte to pôjdem, pre vás sprav všetko. Musím to dať, poďme a ideme. Au, tak to nechápem. Na to. Easy. No. No troška ďalej som bola, tak nevadí. To už. Nie.
Musím to dať, teraz to dám, verím si. Ešte ľavou ruku. Mám pobíjaj pravou. Škoda. Joj, mohol som to... No nič, no mohol som to aspoň tam dať, škoda. No nič, tak som to pokazil. Tak uvidíme, či sa nedostanem znova. O, bože. Spravíme practice. No dobre. Teraz som to dal na prvú popustú loďku, ale tak čo už sa dá robiť? Tak to asi dáme. Dáme to. Dáme to. Nie, ja som to pokazil. No nič. To nemôže pokaziť okrem mňa. No jasne, že je. Máme to. 77%. Yes. Kámo. No nič. Máme 77%. Toto video bolo celkom krátke, ale tak bude aj druhá časť určite niekedy. Takže ja sa s vami budem lúčiť. Tak čaute.